Čaute ľudia, ja som byl v Senici a kamarát mi povedal, že si máme dať týto Dragon Takise, Dragon Sweet Chili z chili ostrokyslú omáčku. No tak ideme na to, ne? Zoberiem si dva. No poď sem. Vytáhal som si takéto dva. Idem si ich namočiť. Voňa úplne klasicky od Maťa z akcií. Mi dal zlevu. No. Neviem, čo mi dal zlevu. Neviem. Ty vole. Mám to namočené. Idem na to. Už ostrokyslá mi smrdí. Dám ho ovňať. Je to smrdí. Ja to idem skúsiť. A nemôžem sa napiť. 3, 2, 1, teď. Vodu mám samozrejme tady. V žiadnom prípade ju nemôžem jesť. Teda piť. A hotovo. Tak čaute. Vydržal som.